Máriu prorokov pocit pokory a vďaky. Práve ona sa stane matkou Božieho Syna, ktorého príchod na svet predpovedali proroci už pred mnohými rokmi. Mária sklopila oči a riekla: A služobníca Pána, nech sa stane tak, ako si povedal, tak, ako to prorokol Pán. Panna Mária prijala vôľu nebeského Otca a Božie volanie odpovedala. Vyšlo na nebu cisára Augusta, popísal celý list. Vybral sa teda Jozef do Múcka, mesta Dávidovho, aby sa dal zapísať s Máriou. Bola to dlhá a úvodná cesta. Jozef sa je veľmi obával, pretože sa blížil čas, kedy Mária očakávala narodenie dieťatka. Preto sa ustarostili prihováral svojej manželke. Mária však Jozefov návrh zamietla. Jozef viac neprotirečil. Vyložil Máriu na osedlaného osla a vydali sa na cestu. Po dlhom putovaní dorazili do Betléma. Čas veľmi pokročil a všetky hostince v meste boli obsadené. Usilovne hľadali miesto pre dieťa, ktoré sa malo narodiť. Máte voľnú izbu? Nemáme voľné. Shepherds quake Máte voľnú izbu? at the sight. Glory stream from heaven afar. Máte voľnú izbu? Heavenly hosts sing hallelujah. A ja som myslel, že na voľné miestečko. Christ the Savior is born. Jozef sa hostinskému poďakoval a vybral sa k manželovi. Neskoro v noci priviedla Mária na svet synčeka, zavinula ho do klaniek a uložila ho na voňavé seno do jasličiek. Tak prišiel na svet Syn Boží, Ježiš Kristus. V tom čase na úbočí za Betlémom pásli pastieri stádo oviec. Zimné noci boli veľmi dlhé a studené, ale dnešná noc sa im zdala akási iná. Z nenazdania sa na oblohe zjavilo jasné žiarivé svetlo. Hej, vstávaj, čo je? Čo sa deje? Blízka sa. Ukáž, nič nevidíš. To sa ti určite iba zdalo, spí ďalej. Ďuro, pozri znova. Čo zasa? Ukáž, ja. Ukáž, fíha, hniezda, ako žiari. A ty si kto? Ja som Aniel. Prinášam vám radosnú správu. Dnes sa vám v meste Dávidovom narodil Spasiteľ, Mesiáš a Pán. Počkej, ako nájdete v nočkani v jasličkách uložené dievky. Ďakujem za veľmi správu. Poď, Ďuro, zavoláme aj ostatných a zoberieme nejakú ovečku a kotáky. Pastierom netrvalo dlho, kým našli maštáč. Z diaľky zbadali manželský pár, skláňajúci sa nad jasličkami, ktorý sladko spalo dieťatko. Pristúpili k jasličkám a úrive na ňu hľadeli.
traja králi. Keď na Izrael zažiarila nová hviezda, bolo to znamenie, že sa v Betleheme narodil nový kráľ, ktorého príchod očakávali. Traja králi si vzali pripravené cenné dary, osedlali ťany a vydali sa na dlhú púť v prievode hviezdy, ktorá ich zavedla až do Betlehema. Tu zažiaria priamo nad maštálkou a osvietila Jozefa a Máriu s Ježiškom na ruky. Na znak úcty poklakli pred malým batoliatkom a odovzdali mu vzácne dary. Volám Bagdaža, nežujem ti kadidlo, ktoré naplní tvoj príbytok zvonil. Nech sa tým tohto kadidla znáša k nebu, ako naše modlitby patria nebeskému Otcovi. Ja sa volám Marina. Príjmi aj toto zlato, najcennejší kov na svete. Nech každý tvoje okolie si pre svety najvzácnejším darom, oveľa cennejším ako hociktoré zlato na svete. Moje meno je Gašpar. Dávam ti túto hudbu, ktorá je cenná u tebka. Cenná ako daj Spasiteľ a teďka ako to, čo budeš musieť znášať od nás ľudí. Potom sa uložili na odpočinok, aby nabrali čerstvých síl na návrat domov. Výzva Jasiel, odkaz betlehemského dieťaťa, na ktorý tak často v každodennom živote zabúdame, keď človek vynaloží nejakú námahu a urobí druhému radosť. Práve aj vtedy, keď je unavený, necíti radosť a spokojnosť. Že búvaj